Čaute, vítajte u ďalšieho dielu z Techitu. A teraz som dostal podlahu z domu, ale bola krajšia, celý čas som tu na tým spával a teraz si dám to aj iron. Už sa mi minul trúbať, lebo keď som ťažil tie stromy, tak sa mi minul. Takže aj na mape vidíte, že keď je to trošku, to vyzerá ako také svetlo dáva. Trošku. Teraz viem nasadiť trošku piesku, aby som mal na skôr. Najhoršie je, keď ste na tomto, keď ste na púšti, alebo tam sú najlepšie. Čo ho nevidíte? On to ešte neodpadne. Rýchlo a teraz behať domov. Aby sa dostali. Najhoršie je pohľadka. Fú, ja som ho dal pohľadku. Fú, tak ja som mal takým veľkánske šťastie. Ja odložím veci. Takže ja som chcel Ježiš, dobrý. Takže ja si vypochodím na ťažiť drevo, dám strúhujcu a tam sa tam všetky moje veci, ja sa zabiem, lebo mám hrozne malú hádka, neviem, kde mám jedlo. Takže mám do strúhujce, kde stačí 4 dreva, aby som si chcel budú pletiť. A budú poľkou dám piesku. Také šťastie. Tento diel bude asi kratší. Alebo je kratší.
stavím takto. Teraz si tam čestky a všetky úplne všetky. Tak. To je zabuď. Bam. Takže ja posledná načítam, tak sa zase ozvem. Takže zatiaľ. Takže zatiaľ nič. Takže počkáme, takže počkáme, OK, takže som tu na a jak vidíte, tak už nemám veci, lebo som sa zabol, ale veci mám v ulici. Takže v tomto dieli asi už iba zabijem ovečky na postiel, strane postela to bude asi tam všetko, lebo veľmi sa nič. Takže zabijem ovečky, jak som povedal. Tento diel veľmi zaujímavý není, a potom tam ostatné diely už sú stále zaujímavejšie a zaujímavejšie. Je tam voda, dobre. Čau. Ďalšie. A ešte toto. Čau. Teraz idem zase domov a som si postiel a ukončím diel. Nemám posluchy, koľko už točím. To už tento ukončiť. Ďalší diel sľubujem, že bude zaujímavejšie, bude sa vám viacej páčiť. Dúfam, že sa vám bude viacej páčiť. Tak. Počia? Tento diel nebol vôbec zaujímavý, že som si vás nič vôbec nerobil. Takže ja si zoberiem posteľ. V ďalšom dieli si tu nájdete chvost. Tu si dáme do tohto. Celý set. Tak. Vidíte, že tu mám toto sa dá, že deliť iron nugget. Deliť iron nugget za iron god a potom sa dá naopak. Iron furnace. No tak to si nezaujímavé, keď som nechal. Ešte to je, to je dlhý von. A to je akože normálne to. Tu sa dá skúpať. Tu sa dá viesť. Toho počuť. A ja si teraz skúsim spraviť iron square. 4 irony. Alebo dobre, toto je spravím v ďalšom diele. Tam teraz netuším svoju novú vec.